10 minút pred koncom bolo 0-0. Nečakane Španieli kopali roh. A ja som mal od trénera takú taktiku, ja som veľmi rýchly vedel. Som bol rýchly futbolista. Najrýchlejší na Československu. A mne pán tréner vytlačil, povedal, Jozefe bude stať na polkruhu a kdyby něco po česky, vieš, co máš urobiť. Kopali Španieli roh a niekto, myslím, Jelínek tú lobdu odkopol z celej sily od brány preč a ja som stal v polkruhu, vľavo stal Recha, obranca a Santa Maria z Realu Madrid, ten stredný obranca. Taký trojuhelník, ja som stal medzi nimi. A tá lobda dopadla a nás preskočila. Lebo vyňadel Mar popršal. A kým sa ti dvaja Španieli spamätali, ja som urobil čelom zad, prebral som lobdu a pičal som na bránu. Z polovičky ihriska. Svetový rekord som tedy vytvoril. A mali brankára 2-metrového. On povybehol, potom sa vrátil, ja som ešte vnikol v tej plnej rýchlosti, oni za mnou. Ja som očul jak šuchotu, za mnou. 3 metre ma hnali. A ten brankár potom ostal na pečke a ja som ešte ako vnikol do 16 a som naznačil, že strelím, on sa hodil. A ten gól je tu aj zachytený. A na neho som dal taký padáčik a lobda dobrá. A bolo po Španielu. De muy atrás, precisamente un error, amigos, y cae el gol. Un error y ha caído el gol. Un gol sorpresivo totalmente que enfría el entusiasmo de los españoles. Ha sido un gol conseguido por Estribangi, aprovechando un hierro de la media y defensiva española.